Ja sam jako dobro da sam to. Danas, ako bi ga ja Justina. Hours later. Janku sa zakryl i spí. Neviem, koľko hodín zaspal. Tu je na posteli spí. Veľa hodín zaspal, 3 hodiny spí. Ešte Janko spí. Kedy sa Janko zobudí, nemám pojma. Janko stáva. Janko stav. Janko sa umýva. Umýva si tvár. Umýva si tvár. Potom, keď som sa umyl, potom som sa utieral tvár. Sa utiera. Potom, keď som sa utiel, potom som chcel ti uklúčiť televízory. Rádio Janko televízory. Potom Janko je. Nám Janko je. Kako stvari idu, bit će teško politička zima za nas. U svakom slučaju i po tom pitanju blisko ćemo sarađivati. Potom potom otvorio vodu. Potom ti Janko dáva umýva si zuby Janko. Potom keď som sa umyl, ti utieral ústa, keď som sa umyl. Potom tu zakončujem. 2000 years later. Na skupine 200 lajkov, pomôžete sa 200 Nezabudnite dať mi like, nezabudnite prepátiť na môj kanál, budete na budete obávať a my také tam. Dobre.